V tomto videu si spolu zacvičíme krátku fyziofitness zostavu na doma. Začneme v trojmesačnej polohe ľahnuť na brnku. Ruky si dáme do oporného trojuholníka. Hlavu prodĺžime páteže, ramena dolu do šírka od uší, vytiahneme sa nahor. Máme úplne povolené nohy. Opora je o ľavé predlaktie, pravé predlaktie a spodné brúško. Chvíľku vydržím v pozícii. Uvoľníme. Opäť sa vytiahneme nahor. Podržím. Dýcham. Naozaj máme úplne uvoľnené nohy. Uvoľníme. A ideme naposledy. Uvoľníme. Prejdeme do polovičného plenku. A ideme sa húpať dopredu a dozadu. Lakty sú jemne pokrčené, ramena do šírka od uší. Keď idem dopredu, tak si predstavím, že ma niekto ťahá za hlavu. A keď idem dozadu, tak si predstavím, že ma niekto ťahá za kostečnou. Brúško mám stále spevnené. Hlava v prodĺžení páteže. A naozaj sa snažím precítiť, že mám natáženú pátež. Zastavíme v pevnej pozícii, spevníme to. Ideme do nákrokov. Ľavá noha do oblúčkov do nákroku. Ťuk, vrátim spátky. Ide pravá noha. Ťuk, vrátim naspäť. Pôjdeme 10-krát na každú nohu. Raz. A snažíme sa, aby sa nám minimálne hýbali záda. 2. A hýbala sa naozaj iba noha. 3. Voči spevnenému trpu. 4. Lakte ostávajú jemne pokrčené. 5. Hlava nepadá dole. 6. 7. 8. 9. A posledné opakovanie. Ľava, práva. Zastavíme, prejdeme do pozície na 4. Dlane máme kolmu pod ramenami, kolena kolmu pod kyčkami a budeme krčiť lakte smerom ku kolenám. Uložíme lakte. Pri tejto pozícii sa snažíme necúvať zadkom dozadu, ale naozaj iba pokrčiť, položiť lakte. Zapojíme sa od dlane, propneme ruky a ideme 12. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ešte 2, 11, 12. Zastavíme. Ľavá noha do nákrku do tripodu. A ideme do rotácie v hrudníku v plnom rozsahu pohybu, čo nám naše telo dovolí. Zastavíme, vytiahneme sa telpom nahor do pozície rytier a budeme sadať dolu na ľavú petu. 1. A vytiahneme sa z tej ľavej jížde nahor bez toho, aby sme sa ťahali rukami dopredu. Snažíme sa nechať tie ramena uvoľnené a rovná záda. A ideme 12. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8, 9, 10, 11,
A poslední. 12. Zastavíme v pevnej pozícii a dáme si pocit protážení do levého čísla, takže tu na pocitovou, to ľavé stehno kolesá dole a ľavá polovina pánve stúpa nahor, takže si predstavíme, že tento priestor sa nám ako keby otvára. A chvíľu si to predýcham. Uvoľníme, vrátime sa do pozície na štyroch. Prehodíme nájky na špičky. Lakte ostávajú stále jemne pokrčené a vytiahneme kolena kúsoček nad zem. Naozaj 0,5 cm, maximálne centimetr zdvihnem a chvíľu držím. Uvoľníme. Zopakujeme ešte dvakrát. Zdvihnem nahor, držím. Položím. A naposledy zdvihnem nahor, držím. Položím. Vrátime nohy naspäť na nájky a ide ľavá noha do nákrku do tripodu, rotácia hrudníku. Plný rozsah pohybu, čo vám vaše telo dovolí. Zastavíme, vytiahneme sa trpom nahor. Robíme 12 krát sadať na pravú nohu. Raz. 2, 3, neťahám sa ramenami, naozaj pracuje iba tá pravá noha, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a posledné 2. 11 a 12. Zastavíme vrtielne, dáme si pocit protážení do pravého čísla. Chvíľu predýcham. Uvoľníme, vrátime sa do pozície na štyroch a prejdeme do medveďa. Ruky si dáme trošku najširšie od seba, prehodíme nájky na špičky, vytiahneme sa hore. Ramená sú stále dolu do široka od uší, laktie jemne pokrčené, päty smejú k stropu, kolena mám pokrčené, snažím sa mať rovné záda, hlavu v prodĺžení páteže. Teraz odľahčím pravú nohu. A budem si sedať, ako keby na pravú polovinu jížde, ľavá ruka ide hore. A sme v šikmom sede s nákrkom, takže šikmý sed by bolo, kedy máme tu ľavú nohu vzadu. Teraz si nakročíme. Opreme sa pevne o ľavú nohu, pravú ruku. S pevným trp, stále máme rovné záda, tu na rameno. Od uška nesmieme spadnúť takto, ale stále sa držíme aktívne na tej ruke. A otočíme naspäť do medveďa. Sadáme na ľavú stranu. Spevním a rovno ideme naspäť do medveďa. Šup. A takto ideme ešte 3-krát na každú stranu. Raz. Šup hore. 2. 3. 4. 5 a ešte jeden posledný, 6. Super, vrátime sa do pozície na štyroch. Dlane pod ramena, kolena pod kyčle, spevníme trp. Lakne nepropíjame úplne, stále sú jemne zmäkčené. A natiahneme ľavú ruku dopredu.
Keď natiahnem ľavú ruku dopredu, snažím sa, aby sa mi nespadol hrudník do podložke, ale aby ramena ostali stále v jednej výške. Natiahneme pravú nohu dozadu. A takisto sa snažím, aby pánova na pravej strane nepadla dole, ale ostala v jednej výške s tou ľavou polovičkou. Chvíľku držím, dýcham. A teraz bez toho, aby som sa hrbila, spojím ľavú dlaň s pravým kolenom a natiahnem. Raz, a ideme 10. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9, 10. Vymeníme strany. Pravá ruka ide dopredu, ramena sú stále v jednej výške. Ľavá noha ide dozadu, pánova je stále v jednej výške. Držím chvíľku, dýcham. Nezabúdam na to, že ľavý laket je stále trošku zmäkčený. Spevnený trp, rovná záda. Spojím dlaň s kolenom a ideme raz. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Krásne. Z pozície na 4 prejdeme do šikmého stredu na pravú ruku. To znamená, že pravú ruku mám položenú na podložke, stále mám rovné záda, rameno dolu do širokého duška, čo znamená, že nepadne tu na nahor, ale stále sme aktívne opretí o tú pravú ruku. A teraz telo bude závažie a budeme krčiť, pokládať pravý laket na podložku a propnú. A ideme 12. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a ešte 2. 11, 12. Nechám položený pravý laket na podložke. Laket mám v jednej úrovni s kyčí, dlaň pred lakťom a lakeť pod ramenom. Teraz máme pravý uhol stehno trup. Položím si ľavú nohu na pravú nohu, zdvihnem zadu hore a ideme otvárať okienko. Raz, 2, 3 a ideme 16, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, vydržím, 14, 15, 16, vrátime sa do šikmého sedu a rovno prejdeme do rotácie v šikmom sede, chvíľu sa vydýchať. Pocitovo stáčam hrudnú kožu dolu k podložke, ale ľavý sedací hrbol ako keby spúšťam dozadu za seba. Uvoľníme, prejdeme do šikmého sedu a zo šikmého sedu prejdeme do voľného sedu. A rovná záda. Keby kohokoľvek počas cvičenia začali bolieť záda v týchto dolných oblasti, pri tomto cviku, iba sa vyhrbím a chvíľu. Krásne rovná záda, nohy sa vôbec nebudú hýbať, spevníme trp a budeme rotovať za pravým lakťom, kúknem za ním, vrátim, za ľavým lakťom, vrátim a ideme 10-krát na každú stranu. Naozaj sa snažím, aby sa nohy a pánova nehýbali. Je to rotácia iba v tom trpe. Raz. 2. 3. 4. 5.
7, 8, 9, 10. Zastavíme a prejdeme do šikmého sedu na ľavú ruku. V šikmom sede rameno podpúška, rovné záda, telo používam ako závažie, kde 12 krát krčí ľavý lakeť a prvú. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a ešte 2, 11 a 12. Zastavíme, necháme ľavý lakeť na podložke, lakeť v jednej úrovni skičí dlaň pred ramenom, dlaň pred lakťom, a lakeť pod ramenom 90 stupňov, noha na nohu, zdvihneme sa hore a jedno okienko otvára 16 krát. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Plynule prejdeme do rotácie v šikmom sede, vydýcham. Vrátime sa do šikmého sedu a zo šikmého sedu plynule prejdeme do voľného sedu. Opäť spevním záda, operem sa pevne o nohy a teraz budeme iba nadľahčovať pravú a ľavú nožku nad podložku každú 10 krát. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sme v polke. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zastavíme. Môžeme sa trošku miesto zahnať a zhúpneme sa do kolísky. Chvíľu sa pohojdame dopředu a dozadu. Zastavíme v pozícii vložení na zádech a prejdeme do trmrcačnej polohy vložení na zádech. Ruky, nohy sú nahor a ideme húpať zo strany na stranu ako jeden kus. Dýcham počas pohybu a naozaj sa snažím, aby nohy, ruky, trb, hlava sa pohybovali v jednom momente. Ten pohyb vychádza z brúška, nešvíhame ani nohami, ani rukami. Zastavíme na strede, vytočíme dlane k strpu, predstavme si, že rukami tlačím do niečoho ťažkého a budeme striedavo pokladať ľavú a pravú petu na podložku, takže je ľavá peta, položím ho tesne vytíži, vrátim ho hore, pravá peta, ťuk, vrátim ho hore a 10-krát každú. Raz, 2, držím spevnené brúško, 3, 4, ale zároveň nezatláčam bedra do podložky. 5, 6, ale snažím sa o to. 7, 8, aby som udržala záda spevnené. 9, 10 v neutrálnej pozícii. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, nechám nohy hore. Spevním trhu, stále držím trhu spevnený v neutrálnej pozícii. A ideme zapažovať rukami dozadu za hlavu.
a predpažím. Navnímame si svoje lopatky na podložke. A budeme sa snažiť, keď ideme tými rukami dozadu za hlavu, aby sme neprehli hrudník, ale stále, aby sme udržali pekne tie lopatky v kontakte s podložkou. A zároveň sa budeme snažiť, aby tie ruky sa pohybovali synchronizovane v jednom momente. Pôjdeme 12 opakovaní. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ešte 2. 11. 12. Zastavím na strede, ešte raz sa pohúpam zo strany na stranu. Zastavím, pritiahneme kolena k hrudníku a robíme malé krúžky pánov do každej strany, tak aby nám to bolo príjemné. Zastavíme, položíme chodidla na podložku, jemne rozpačíme ruky. A teraz si predstavíme, že máme v svojej pánve vodu a tú vodu ideme prelievať jemne zo strany na stranu. Nemusí to byť veľký pohyb. Snažím sa, aby ten pohyb bol jemný a príjemný. Zapojíme do pohybu aj dolný hrudník. A dolný hrudník sa pohybuje spolu s pánom, čo znamená, že keď prenesieme pánovú váhu vľavo, takže tá voda sa nám preleje vľavo, tak dolný hrudník, ako keby tam tiež bola tá voda, sa preleje vľavo. Keď prelievame vodu vpravo, tak v dolnom hrudníku sa tiež preleje voda vpravo. Nemusíme nutne zväčšovať pohyb, skôr sa to tam snažíme navnímať. Ten pohyb robte tak veľký, ako vám to je príjemné. A pridáme do pohybu aj horný hrudník. A keď sa voda preleje v pánve vľavo, v dolnom hrudníku vľavo, tak pravá lopatka a pravý horný hrudník sa ako keby zatlačí do podložky. A keď si predstavíte, že ste gumičkou spojení medzi ľavou kyčlou a pravou ramenou, tak tá gumička sa teraz natiahne. Vrátim na stred, gumička sa stiahne a ideme natiahnuť druhú gumičku natiahnutú medzi pravou kyčlou a ľavým ramenom. Voda sa preleje vpravo, ľavá lopatka, ľavý horný hrudník sa zatlačí do podložky, vrátim na stred a striedam strany. Teraz si skôr môžete predstaviť, ako naťahujete jednu gumičku, druhú gumičku do kríža v celom tomto rupe. Pridáme aj hlavu a hlava sa pohybuje v protismere s pánvom.
Pomaličky necháme pohyb spomaľovať, zmenšovať sa, až kým zastaví úplne. Keď pohyb zastaví, chvíľu predýchame. A cez bok prejdeme do zemi. Tak, a dnešnú mini lekciu máme za sebou. Dúfam, že ste si zacvičili. Bolo to také ako posilnenie na celé telo. Takže dúfam, že ste si naozaj zacvičili a že sa vám tá lekcia páčila. Budeme hrať za vašu spätnú väzbu, pretože toto je ako prvé video, takže určite sú tu nejaké ako chyby, ktoré sa dajú vychytať. Keď mi to poviete, budem vedieť, čo zlepšiť. Zároveň vás chcem poprosiť, že úplne v tomto videu, v týchto videách není kapacita vysvetľovať tie jednotlivé cviky do detailov, takže to budeme robiť proste na svojom Instagrame. Takže ak sa chcete, alebo naživo samozrejme, proste tu na ambulanci, takže ak sa chcete tie cviky naučiť robiť dobre a správne, ideálne príďte sa naživo, alebo minimálne proste ako si to sledujte aj i na tom Instagrame. Tak, ďakujem, dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa v ďalšom videu.